takú úvahu pre vás, ktorá je možno na zamyslenie, keďže vnímam vaše komentáre ohľadom toho, že nerozumiete Rafaelovi a tieto veci. Tak skúsme sa na to pozerať ne zo strany, že vy mu nerozumiete, ale z tej strany, že ten človek sem došiel v 10 rokoch, kedy nevedel ani slovo po slovensky, je Talian rodený, prisťahoval sa do Galanty, kde majú všetci maďarský prízvuk, čiže má taliansky prízvuk s maďarským prízvukom, učil sa slovenčinu, není to jeho rodný jazyk a napriek tomu sa mu podarilo dostať do top 5 slovenských reperov. To je, keby ja som sa presťahoval do Talianska a teraz som tam top 5 taliansky reper. Vy si uvedomujete túto stránku tej veci, že miesto toho, aby ste len pičovali na všetko a všetko vám vadilo a všetci sú kokoti, len vy ste lietadlo, sa zamyslieť nad touto stranou tej veci, že týpek dokázal zo svojej absolútnej nevýhody otočiť tie karty a dostal sa vlastne na vrchol slovenskej rapovej scény s tým, že miesto toho, aby ste ho podporili, že mu poviete, že čo tebe, brácho, že to si akože pekne otočil tú kartu, ktorú si dostal na to, že si to zvládol brutálne, tak ho budete uražať proste a hovoriť mu, ak mu nerozumiete, že dobre, že ešte v Čechách to pochopím, že Češi proste ťažko chytajú aj slovenčinu, že nám proste nerozumejú veľa vecí, takže jeho nechytajú úplne dobre, ale kokot, aby Slováci toto písali, ja mu rozumiem, že každé slovo, vy len mu nechcete rozumieť, to je celý problém. Takže zamyslite sa nad tým možno aj z tejto strany a túto úvahu možno skúste si v hlave rozobrať na drobné a potom vám vyjde úplne iný výsledok, jak ten, ktorý mu dávate do komentárov.